Príjemné popoludnie, milí Čeklisáňa, Bernolákovčania a návštevníci. Dovolte, aby som vás privítal na 1. májovom stretnutí alebo mítingu, kde budeme manifestovať v Sviatok práce, čiže budeme pracovať my, vy budete odpočívať, občerstvovať sa, pozerať sa na a počúvať, pozerať sa na kultúrny program. Ak ste priviedli svoje deti, čo verím teda, že všetky ste vybrali trošku von, tak majú tu atrakcie, autíčka elektrické, skákací hrad, máte tu pripravené občerstvenie, spevú cigánsku, ochutnal som, je naozaj vynikajúca. Nerobím reklamu. No a zároveň by som vás teda nielenže privítal, ale zároveň by som vás chcel pozvať aj na ďalšie podujatia, ktoré sa budú perspektívne na tomto pódiu odohrávať v rámci kultúrneho leta. Čiže my v podstate dnešným dňom zahajujeme kultúrne leto 2015 trošku predčasne, ale v rámci kultúrneho diania v Bernolákove nasledujú ďalšie podujatia. Prioritne to budú dni obce, ktoré myslím si všetci veľmi dôverne poznáte. Budú tento rok 10. jubilejné. Takže mojou povinnosťou je vlastne nielen vás privítať, ale trošku aj uviesť v hrubých rysoch program, nebudem vás otrávať nejakými detailami, takže v prvej časti uvidíte základnú umeleckú školu v Bernolákove, ktorá vám pripravila tanečné vstupy, hudobné vstupy, spevácké vstupy. Po nich bude nasledovať jedenáctka z Ivanky. Je, tá prvá časť je venovaná najmä staršej generácii. Po 11. divánky príde trošku country, aby sme mali zmenu. A potom znova 11. divánky, ale príde s ďalším repertoárom trošku iného súdka. Bude to trošku také evergreenové popoludne. Potom znova sa vrátime ku country muzike. Potom tu máme kapelu Resistance, myslím, že už sa tu tiež niekde vyskytovali. Je také malé prekvapenie, je to kapela, ktorá pôsobí na pôde nášho kultúráku, takže prídete si na svoje, tí, ktorí máte radi rock, jazz a podobné štýly. No a na záver, respektive to potom ešte môžete zhliadnúť hip-hopové tanečné vystúpenie, týchto ešte nemáme, ale predpokladám, že nebudú meškať veľmi. A na záver, ako hlavný bod dnešného programu, bude známa populárna kapela Taktici. Takže z mojej strany by to bolo asi všetko. Ešte by som chcel vyzvať tých zaúbencov, ktorí sa nepoposkali pod rozpitnutými čerešňami. Ešte sú na nich, ten vietor všetko neočistil. Takže ak máte záujem boskávať sa pod rozpitnutou čerešňou, čo sa na 1. majore patrí, tak nech sa páči, čerešne sú k dispozícii, celá alej je tu po mojej ľavej ruke. Takže dámy a páni, priatelia, pozývam na pódium základnú umeleckú školu Bernolákov.
Thank you.